Lúčenia sú rozhodne najhoršia časť žitia v zahraničí. Ja aktuálne odchádzam na 5 mesiacov študovať teraz do Ameriky na svoj druhý semester na americkej univerzite, tak poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerala moja cesta. Môj prvý let z Viedne do Londýna mi odlietal už o 7:25 ráno, takže môžete vidieť tu, aký som bol riadne rozospatý. Keďže na letisku bolo -5, tak nám ešte ošetrili lietadlo a dvojhodinový let ubehol veľmi rýchlo, takže takto som sa už nachádzal v Londýne, stále veľmi unavený. Musím povedať, že London Heathrow letisko je naozaj obrovitánske. Bol som v šoku, takto som sa presúval teda nejakým metrom, ktoré bol na letisku na môj gate, odkiaľ mi letel ďalší druhý let z Londýna do Miami. Kamoši, letel som prvýkrát dvojposchodovým lietadlom, takže som bol úplne že v šoku. Tu som si pozrel ešte business class, ktorou som samozrejme neletel, lebo na to nemám. A takto som sa usadil v mojej economy class, nám zapli nejaké video na začiatku, kde nám povedali safety rules a potom nám celú cestu nefungovala obrazovka, takže to bolo celkom zdlhavé, tých 10 hodín fakt, že veľmi dlho mi prebiehalo. Ale tu sme teda už pristali v Miami, prešiel som imigračnou kontrolou, ktorá vôbec nebola peace and love, vždycky to sú nervy a stresy. Vyzdvihol som si kufor, ktorý mi ešte vo Viedni dali do podpalubia, aj keď to bol iba príručný kufrík, a rýchlo som bežal na svoj ďalší a posledný let do Knoxville. No a tu môžete vidieť, aké nádherné výhľady sa nám naskytli na Miami. Ja som kúkal s otvorenými ústami, tu môžete vidieť aj Miami Beach z vrchu, naozaj krásne, proste dedinčan vo veľkomeste. No a úplne ma zničil tento posledný let, som zaspal a zobudil sa až v Knoxville. Na letisku v Knoxville ma vyzdvihol asistent trénera a odviezol na kampus. No a kamoši, začíname teda druhý semester v Amerike.